Jakej farby bol Kalimero? Kuriatko, žlté či čierne? Čierne. Čierne! Čierne, bol Neviem, to bol Kalimero. Nie, neviem. Ja len som povedal chujovinu. Ondrej, Ha? jakej farby bol Kalimero? Kalimero? Žltý? Alebo čierny? Ktorý Kalimero? A koľko ich bolo? Však iba jeden bol, ty divý. Kuriatko? Tá žlté, nie? Čo? Žlté. No to mal škupinku na hlave. To čierne bolo. Bol čierne, nie? To nie. Ešte raz tam ma naspäť, Maťo. Jakej farby bol Kalimero? Čierne. Toto, čo mal škupinku na hlave. O, to žlté bolo Tweety. Nie? To nie Kručiak to. Zobák, biela, toto, škupinka na hlave. Bude látka, bude. Ale Ondro... Pýtame sa všetkých Luka. Zavolaj tam. Jakej farby bol Kalimero, kto vyhrá? Koho sa mám pýtať? No Janka a Sovu. Kde? Však som aj tu. Peti. Sova je tu? Sova je přítome. Neodstihované. Sovu! Čo povedala? Haló? Žlté či čierne? Čože? Okay. I gotta go. Prečo žlté povedala? Ne, sa pýtam, čo povedala. Nič, že dobre ti.